Prajem krásne ránko, akurát som v záhrade a kontrolujem trávnik, ako je na tom, ale poď, ukážem ti a vysvetlím ti, jak to funguje. Elektrické žalúzie máš na dva spôsoby. Buď to budeš ručne točiť, alebo to budeš mať v elektrike, alebo na ďalkové ovládanie cez telefón. Juj, ale trávnik ide pekne, hej, oživil. Takže, tu máš elektrické žalúzie a vidíš tam ten kábel hore. Kábel máš pekne zapojený a máš to v takýchto lištách a potom v elektrike. No a neskôršie samozrejme sa to zapustí do steny a bude to skryté. Teraz to je v lištách, alebo vidíš na rýchlo. No a máš tomuto takýto maličký ovládač, ktorý vlastne ovláda všetky žalúzie. Veľmi dobré je, že vlastne vie si určovať sklony. Nemáš to ako pri roletách. No a teraz si to ukážeme, že to je isté, ale zvonka. Tvorí si to ako chceš. Alebo zatvoríš. Takže tieto elektrické žalúzie buď ovládaš cez takýto ovládač, alebo ja mám aplikáciu Konektor. Connect, také niečo. Niečo sa najviac páči, že aj takýto starší dom vlastne vie trošku ovládnuť takýmito modernými žalúziami.